ja nebudem spať so smradlavým detkom. Ty si dávaj pozor, Katka. Nikdy nevieš, aká zver tu môže číhať. Poď sem, ty jedna, poď sem. Už si len moja. Viola? No nie, harmonika, dedo. Jasnačka, že Viola. Ty vieš, tuším tancovať? Štýl. Medveď sa zobúda zo zimného spánku. Bola moja špecialita. Na ženy vidí zamrel. Upečiem ti tvoj obľúbený, dobre?